Mali sme zdravé stravovanie a to tak súvisí aj so ženami, ktoré sú tehotné a súvisí to aj s mamičkami, pretože sa snažia jesť zdravo, pretože koja samozrejme. Ale nebudeme hovoriť ani tak o zdravom stravovaní ako o pôrodoch a o možnom zdravom pôrode, ak sa to tak dá povedať. Ty samozrejme nie si vyštudovaný pôrodník, si speváčka a si mamička na plný úvezok a rodila ano. si doma. Ahoj, Ahojte. Rodila si doma a to viacero žienci povie a buď jej, ja jej závidím, že nemusela si prežiť to všetko, čo som si prežila ja tie hrôzy v nemocnici. Respektíve mnohé tehotné si povedia, že toto chcem, lebo nechcem proste ísť niekde, kde to nebude také intimné a podobne. A potom sú druhé, ktoré si začnú možno ťukať na čelo, no že určite a ja nebudem ohrozovať dieťa a podobne. Ako si to mala ty? Tak ja som tu mala na prvé obdobie tehotenstva také, že samozrejme, že určite pôrodnica, mm -hmm. že doma si netrúfam, je to odvážne, je to proste ohrozenie života aj môjho, aj dieťaťa, ja to si netrúfam. Ale potom niekedy v tom 6. mesiaci tehotenstva, keď som sa začala stretávať so svojou dulou, začala som chodiť na kraniosakrálnu terapiu urobila mi otlačok, to sú také rôzne halušky, kedy sa dostávaš vlastne do minulosti a prechádzaš si svojim vlastným pôrodom, alebo teda svojim vlastným narodením a vychádzajú z teba rôzne veci z minulosti a na základe toho som si povedal, že uh, aj na základe ďal ďalších vlastne veci a to sú dajme tomu besedy o domácich pôrodoch, uh, potom nejaké kurzy, to, čo si študuješ, toto všetko, čo sa čo sa deje okolo toho, čo ťa môže čakať, mm -hmm. čo ťa bude čakať v nemocnici, čo sa udeje tam a tam. A takže sa do toho pohltiš, začneš si čítať knihy, mm -hmm. a začneš sa zaoberať, dajme tomu, uh, my sme chceli rodiť lotosovo, lotosový pôrod, to znamená, že bez prestihnutia popočnej šnúry, že vlastne počkáš, kým sa má tá placenta a tá popočná šnúra odpadne od toho babetka, alebo teda deťatko sa samo pustí, mm -hmm. keďže my fungujeme na úplne iných úrovniach, nielen na fyzické, ale emocionálne, spirituálne a tak ďalej, duchovnej. Takže sme chceli, aby to babetko bolo dokončené pre nás. A toto sa nerobí vôbec na Slovensku, ani v Čechách, ani nikde vlastne tu na v Európe vôbec to nie je. Takže toto by nám určite v nemocnici nedovolili. A hlavne z toho dôvodu vlastne sme si povedali, že asi, asi to je jediná možnosť, ako to urobiť, aby sme boli doma. Zaujímavé, že za pár mesiacov si dokázala prijať mnoho vecí, alebo to už bolo v tebe predtým, napríklad, čo si spomínala, prejsť si svojim vlastným pôrodom, respektíve mm. tieto knižky. Bolo ti to blízke predtým, alebo ako si sa k tomu viac menej... Ako si dokázala tak zmeniť názor, ak mi rozumieš? Vieš, rozumiem ti. Ja som ho nezmenila ten názor, len som ho ešte nepoznala. Aha, tak minulé sa ma Kvadrenička pýta, že teraz máš asi ten život úplne, že ruby A že nie. Ja som ho mala predtým ruby, Ja ho mám teraz v poriadku to je vlastne to, je to čo, si, čo si prejdeš aj ty a určite aj to pochopíš, keď sa ti narodí dieťatko, že vlastne uh, budeš mať pocit, že vlastne teraz je to správne a ten proces je, je človek si že 9 mesiacov, že to je rýchlo, ale mne sa to zdá, že sa veľa, veľa, veľa vecí udialo, máš veľa voľného času mm -hmm. a čítaš si knihy, dozvedáš sa veci, zaujíma ťa to a napríklad aj bezplinková metóda, bezplinkovú knižku som si prečítala a to samozrejme, že nie bezplenková metóda, že hneď bez plienok. Uh -huh. Ale že pozoruješ to deťatko, signály, pozoruješ jeho. A napríklad náš Felixko, náš chlapček už mal dva týždňa, už krásne ráno kaka o 5. 6. ráno kaká, <laughs> a potom niekedy okolo 3. povede kaká, Takže to už to vieš Áno, uh -huh. presne tak. Čiže strašne veľa vecí okolo tých detičiek je a dá sa dá sa nájsť aj to, čo je čo je najlepšie. A samozrejme, že každému je najlepšie niečo iné. Ja teraz nie, neprišla som rozprávať vám, mamičky, že choďte domov rodiť, nerodte v nemocnici, lebo to je zle. Ja som mala tú, uh, to šťastie, že som mohla rodiť doma, pretože sme boli veľmi zdraví, aj mhm. ja, aj babetko. A dneska sme boli na poradní sa odvážiť. Máme 6 týždňov a máme 6,5 kg. Máme 62 cm. Takže to je akože tabuľkovo, je to ne, nejak trojmesačné dieťatko, hej, a naša, a naša pediatrička iba, že pánečky, tak ja som takéto zdravé, krásne babetko, už ešte nikdy nevedela za 50 rokov praxe. No, a my len takto, že no super, no tak to bude asi tým, že... že... Zo svojho vlastného pohľadu, kde vidíš výhody pôrodu doma? Čom, čom ti pomohol ten pôrod doma? No určite... Uh... Tak ako sme dneska spolu telefonovali, Majka, toto musím povedať, že uh, žena sa podľa mňa vtedy uh, porodí dobre a zdravo a čo najprirodzenejšie, bez všetkých uh, vecí, keď sa cíti bezpečí vtedy sa začnú vyplavovať tie hormóny, kedy majú, ktoré majú a kedy majú a všetko bude prirodzene prebiehať. A vtedy, keď sa bude cítiť v bezpečí, tak ako keby bol niekde v lese na opustenom ostrove alebo niekde, neporodí, keď sa cíti v ohrození, hej? lebo tam je ten hormón adrenalín. Ona potrebuje vyplaviť oxytocín. Čiže vlastne potrebuje sa prirodzene uvoľniť a spustiť ten pôrod. Môj pôrod trval 6 hodín, približne, čo je dosť neviem, teraz tabuľkovo to určite každý povie inak, ale to je jedno. Proste 6 hodín, ale úplne prirodzene, bez akýchkoľvek zásahov. A čo si sa pýtala? V čom vidíš také tie výhody? Čo ti tak pomohlo? Že som sa cítila úžasne v láske doma s Dulou, so svojim mužičkom, ktorý je otec dieťatka. Že vlastne sme tam boli iba ja, môj otec dieťatka, naše dieťatko a naša kamarátka a Dula a naša láska veľká, s ktorou sme sa skamaratili počas tých mesiacov, ako sme spolu komunikovali a dávali si nejak vzťah do poriadku, aby sme spolu mohli v láske odrodiť. Takže mali sme bazénik pripravený, kde sme mm -hmm. si, sa toto dávali, e, pripravovali na, na, to, na ten samotný pôrod, ale nemala si nakoniec sa, to, Nebála... nakoniec sa to udialo vo vani. Nebála si sa? E, samozrejme, že som sa bála, je to taký ten veľký rešpekt zo začiatku, keď sa tým začne zaoberať, ale už keď prišiel ten samotný pôrod tej kontrakcie, už každá žena sa tak pohltí do seba a úplne odíde do iného vesmíru, mm -hmm. že vlastne ty riešiš len tie kontrakcie a to, že to vlastne ide, pulzuje, pulzuje a, a už len čakáš, kedy už uvidíš to svoje dieťatko a vôbec nemáš, neriešiš strach, vôbec neriešiš, že aj, čo sa môže stať. A ste riešili nejakú zálohu, napríklad sanitku? Alebo... Samozrejme, mala som zbalený kufor, všetko do Poronice, ak by náhodou sa niečo udialo, neočakávané. Tak a Dula by zhodnotila naša, že teraz asi už to fakt trvá veľmi dlho, alebo niečo sa také stalo, že napríklad odíde ti podová voda a veľa, veľa hodín ti už odišla. A tak vlastne už asi sa niečo deje, alebo ja neviem, proste sú veľmi, veľmi veľa rôznych e, scén by sa mohlo odohrať. Ale to už každá mamička si naštuduje, že čo všetko sa môže stať. Ale nám sa našťastie nič nestalo, Všetko prebiehalo tak, ako malo. Takže sme to ani vôbec neriešili. A uh, musím povedať, že asi by som za takých okolností, že také veľké babetko, asi by som rodila uh, císarským uh, v sekciou v nemocnici. Áno, že také veľké babetko a že 6 hodín už je... Ne, v niektorých nemocniciach už je 6 hodín pre niekoho veľa. Ale ja, čo uh -huh. mám načítané, tak ženy rodia aj 24 hodín, aj dlhšie a niekedy rodia tak, že v noci rodia, cez deň oddychujú, uh -huh. že znova sa to spustí na noc a cez deň si sa to zastaví, vieš. Že vlastne uh -huh. uh, nedá Zde... sa to za tých 8 minút všetko pekne porozprávať v kľude, ale, ale, ale t keď chce žena rodiť doma, tak sú na to možnosti už aj dnes. Sú na to ľudia, sú na to, e, robia sa besedy, hovorím o domácich porodoch, sú svedectvá. E, bohužiaľ, není to v rámci zákona úplne poriešané. Mm -hmm. Toto je smutné, pretože napríklad, ešte toto poviem v holandsku, v anglicku, sa rodí tak, že doma sú tie porodné asistentky, jedna, dve, dúli, to je jedno, koľko si žena požiada. A vonku stojí sanitka s pánom doktorom, keby niečo, že sú automaticky hneď po ruke, keby náhodou, hej, že zasahujú. Mm -hmm. Ale sú v, doma, v, domácom prostredí, kde si pustíš svoju hudbu, zdaš si svetelko, aké chceš, dáš si vôňu, akú chceš. Proste... No. Moja mama rodila tiež doma, ale nie zámerne. <laughs> Neprišla sanitka po ňu. Aha. Takže ona tiež rodila doma a hovorila, že to bolo úplne iný zážitok. No. Že to bolo úplne iné rodenie ako v nemocnici. Áno. Tak ďakujem ti, Lili, veľmi pekne. Ja viem, že máme na to veľmi málo času, ale minimálne ako avízo, respektíve ako takáto možnosť sme to potrebovali počuť, aj možno viaceré maminky, aby vedeli napísať napríklad svoj pôrodný harmonogram, pôrodný plán, ktorý si dávajú Áno. potom do nemocníc. Takže aj v rámci tohto tím, Mám jeden nechlepne. veľmi dobrý napísaný, ak by niektorá chcela, <súdňujem> tak že už existuje <súdňujem> jeden. <súdňujem> Áno, napísala som si. Ďakujem ti, Lili, veľmi pekne. Nuž, a prajeme všetko dobré, veľa zdravíčka. A vám celej rodinke a samozrejme Felixovi.